Priatelia, dovolte, aby som teraz medzi nás privítal nášho stáleho hostia, ktorý hostuje u nás naozaj v každej relácii a veríme, že bude, lebo sa stará o skvelú dobrú zábavu. Je to zabavač, imitátor, no a reč nemôže byť o nikom inom ako o našom dobrom kamarátovi Stanislavovi Vitalošovi. Takže potlesk poprosím, Stanko! Stanko, ahoj! Tak čo dneska? Ahoj, Martin. Ako sa máš? Veľmi dobre, som rád, vidím. Že si tu opäť, lebo ty sa staráš o perfektnú zábavu. Áno. Ja ti odozdávam mikrofón a hostia sú tvoji. Ahoj! Ahoj, servus, maj sa. Takže, dámy a páni, vážení priatelia, dovolte mi teraz, aby som privítal vzácnú osobnosť. Je to náš bývalý ex-prezident, pán Kováč. Takže jeden veľký potlesk poprosím pre nášho pána bývalého prezidenta. Ďakujeme, máte pán prezident, bývalý prezident, slovo, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážení občania, nejak to vynecháva. Som rád, že som prišiel medzi vás na pozvanie teda Martina Jakubca a povedal som mu, keď sme spolu volali, že dneska budem robiť aj ja humor. Takže začneme asi takto. Drahí Slováci, drahé Slovenky a je drahé Žinenky. Dneska som prišiel medzi vás, aby som vám poradil, ako prežiť toto veľmi ťažké obdobie. Najskôr začneme šetrením vodou. Večer si všetci v jednej vode umyte nohy a ráno v tej istej vode zuby. Váš dých i hneď získa neodolateľný náboj. Všetky kvety v byte vymente za kaktusy. Tie nemusíte polievať. Áno, deti umývajte len raz týždenne, a to len studenou vodou, buď si zvyknú, alebo ochorejú. A vtedy sa tiež nemajú čo umývať. Ženy nech umýva šéf v robote a chlapi nech sa sprchujú v krčme. Splachujte len raz mesačne, ak bude čo. Pokračujeme šetrením energie. Zo spalne vyhoďte všetky elektrospotrebiče, aj tie na baterky. Manželové pradlo perte zasadne aj s manželom. Najlepšie na 40. A po vypratí ich spolu zaveste na špagát a takto sa vyhnete žehleniu. Aj manžel bude čistý a meký. Pozor, nezaveste ho za krk, lebo bude síce čistý, ale tvrdý. Do chladničky vložte mikrovlnku, mixer a hriankovač, odrežte šnuru na 220 a na chladničku potom napíšte elektrotechnické múzeum. Na televízore vyhoďte všetky programy, nechajte len STV2, tam je najdlhšie monoskop a ten najmenej žerie. Nezabudol som, vážení občania, ani na cestovné. Všetci zásadne cestujte na čierno. Kto z vás pocestuje aspoň 20-krát na čierno, venujem vám fotky všetkých revizorov a aj s časovým rozvrhom. Drahí Slováci, drahá elektrika, drahý plyn, drahý benzín, najdrahšia nafta. Na záver môjho drahého prejavu chcem vyjadriť presvedčenie, že s trochou skromnosti a s litrom borovičky na deň aj toto ťažké obdobie prežijeme. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, Stanko. Veľký potlesk. Stanislav Vitaloš. Čau, Martin, čau. Ahoj.